Akutné ochorenia horných dýchacích ciest zostávajú stále zásadným medicínskym problémom, najmä pre ich sezónnosť výskytu, masovosť ich šírenia, riziko realizácie epidemiologických opatrení a nedostatok priamej a účinnej liečby. Vieme, že tieto ochorenia sú z väčšiny vírusového pôvodu zhruba až 80-90%, ten zbytok sú bakteriálne, prípadne iné etiologické faktory. Tieto záplavové ochorenia sú typické poškodením sliznic, teda zápal napada sliznice, či sú to sliznice nosa a nosohltana, kde sa prejavuje nádchou, bolestiami hlavy, bolestiami čela, bolestiami hrdla, vykašľávaním hliedov. Najväčším problémom ako takým sa stáva liečba a prístup k liečbe či už pacientov alebo nás zdravotníkov. A je to častá tendencia najmä pacientov požadovať antibiotickú liečbu i v prípade, že nie je vôbec indikovaná v predstave, že to antibiotikum skôr pomôže ako uškodí. Môžeme konštatovať, že na našom trhu sa objavujú lieky z eukalyptového oleja, ktoré má množstvo pozitívnych účinkov na symptómy týchto ochorení horných dýchacích ciest. Predovšetkým na bolesť hlavy tým, že spôsobujú odpuch sliznice nosových dutín a hltana, na bolesti hrdla tiež tým odpuchnutím hltana, na priedušky tým, že sliznica hltana prestáva byť opuchnutá, zvyšuje sa jej samočistiaca schopnosť, ovplyvňujú priamo jej kašel tým, že predovšetkým skvapalňujú hlienu. Lieky odvodené z eukalyptového oleja sú novým prvkom našej liečebnej schémy, majú pozitívny prínos a zdá sa, že budú nádejou v novej palete symptomatickej liečby našich pacientov.